toto video bude o činku, takú veľkú činku. Takú činka si... Toto činku som kúpil, neviem, keď dal mi Ujo. Toto činka si neviem, koľko dá tak 20, trochu viacej, takže toto činka je super. Takže ja som vám hovoril, že ak chcem byť potetovaný, chcem také veľa jesť, potravín a tak, takže chcem taký potetovaný byť, takže činka je super, takže taká kvaková činka, by som musel cvičiť, a také by som byl chlap, keď sa pije, by som musel byť chlap. Toto činka je tlaková, tak sa rozoberá, tak sa robí, takže toto činka je super, je to dobrá činka, taká tlaková. Takže dávajte mi tu veľa komentáre a dávajte mi tu veľa, takže toto činka je trochu ťažká, ale je to super činka, takže tak. Tlaková činka, takže dodal mi to Ujo, veľmi dobrá činka, cvičím s ňou, mám ešte 4, takže mám ešte 2 na balkón. A ešte mám detské tam 2 kg, ešte tu mám tu, ešte mám box, ešte budem mať také rukavice, dneska mi také prídu, čo sa bije a táto také boxovacie rukavice mi prídu, takže už mám aj box, činky mám aj ešte boxovacie rukavice, takže určite budeš byť, takže ja som vám hovoril, že ak chcem taký byť, že cvičiť, byť sa a také jesť, a chcem mať také tetovanie, že tak chcem byť chlapel a jesť, ak chcem mať také otec, tak chcem byť mafián, tak chcem byť taký mafián, chápeš tomu? Takže tak, to činka tá super, tlaková činka. Tlaková činka, takže dávajte mi tu veľa lajky, dávajte mi tu veľa lajky a komentáre like. Takže toto činka je super, tlaková, to sa asi rozoberá, vidíte? Tak sa rozberá, vidíte? Vidíte, tak sa rozoberá, aby to nespadlo. Takže toto činka je super, tlaková, ešte skúpim si tému 2, aby som mal tak 6, takže chcem ešte také. Ešte tlaková činka, takže ak sa to video páčilo, nezabudnite dať komentár, like, alebo takže toto činka je super, tlaková. Ja len také veci, že motorky, cvičiť, také, normálne. Aj ženy a také, takže chcem ženy a také. Takže to činka je super, tlaková činka, prvá činka je to, chcem ňou cvičiť, no. Taková, ja by som chcel aj tetovanie, chcel by som to tetovanie, aj to by som chcel tetovanie, takže tak. Chcem som taký byť trochu tučný, a taký, keď sa tvárim, také nabitý. Ideme trochu tučiť, ideme na to. Je trochu ťažká ľudia, takže tak. To činka je super, takže toto video končím, robím ešte iné video, like, odber, komentáre a čau.